pozor! Tada! Tu je dôvod, prečo o nás obeduje celé mesto. No, som si myslela, že si to nevedel. Zrátaj si, koľko sme toho dnes predali. Rátam a vychádza mi z toho, že sme každú druhú porciu akoby vyhodili do koša. Alebo von oknom, alebo len tak rozdali na ulici. Nech sa páči, najedzte sa zadarmo. My peniaze nepotrebujeme. My máme trička s nápisom Šetričko. No ako si mohol? Ak im dnes chutilo, prídu aj na budúce. Jasné. A radosne zaplatia, hoci dnes to mali gratis. Otci, ty mu na to nič nepovieš. Čo mám na to povedať? Tak vyzerá to tak, že dnes robíme zadarmo. Pri najlepšom. Ale to preto, že ste ráno len tak zmizli a nechali ste nás tu samých, no. Tak pozeráte na dnešnú akciu z pohľadu celkového fungovania podniku a nie na základe dnešnej tržby. Čo, nerozmazávaj to, dobre? Takže nakoniec za to môžem ja a Náďa. Naozaj, je to výborná investícia do verných zákazníkov. Bože, ty si sprostý. Takže čo mám teraz robiť? Mám povedať, že náš brat je blázon? Alebo že je 1. apríl? Alebo že odteraz už platia? Čo mám robiť? Ale tak stalo sa. Musíme to nejako zvládnuť. Klasika. Čo iné by sme čakali, že? Vždy mu všetko prejde. Tak, my sme seriózna a čestná firma. Čo sme slúbili, to aj splníme. A plynie z toho aj ponaučenie, že na budúce treba rozmýšľať. A v tvojom prípade aj dvakrát.